Videli ste vy niekedy živého zamestnávateľa? Spýtali ste sa ho, či zamestná toho, čo nič nevie, nemá žiadnu kvalifikáciu za 405 v hrubom, čo aj s odvodmi znamená pre neho zhruba, nemám to vypočítané, 700 eur. Nezamestná. Veď si to jednoducho uvedomte, to je druhá vec. Povedali ste, že som pravicový politik. Áno, som pravičiar, som pravicový politik a nehambím sa za to. Ale práve pravicové riešenia, na rozdiel od vašich ľavicových, prinášajú to, že zamestnancom narastú čisté mzdy. Budú mať viac na výplatu. To je pravicové riešenie. To zároveň znamená, že budú môcť viacej si kúpiť, viacej dovoliť, viacej spotrebovať. Tým pádom ekonomika porastie, to je to, po čom sa volá, aby domáca spotreba ďalej rástla. A zároveň to zamestnávateľom zníži náklady, aby mohli zamestnávať ľudí, aby mohli vytvoriť viacej pracovných miest. Áno, je to pravicové riešenie strany Demokrati Slovenska.